Je to druhý diel série Playground AI s Yetim. Venujeme sa tu vytváraniu grafiky pomocou textových príkazov, tzv. Promptov. V dnešnej lekcii si ukážeme vytváranie grafiky v štýle Pixaru, kreslenej grafiky, čiarovej grafiky. Prejdeme na plátno. Zapneme si náhľad a ideme písať naše prompty. Zvolíme si najskôr filter, použijeme tento. To je pomenované podľa buď Boh Vyšna má taký názov, alebo je tu aj Moloch, je to postava z Marvelu. Takže začneme tým, že napíšeme, aký štýl chceme použiť, takže Pixar. Už vidíme, že to zareagovalo. Pixar style. A chceme postavu. Charakter. Takže my chceme tú postavu kreslenú. Takže dáme, že minimalistické čiary, minimalistické čiarové umenie. Tak, takéto niečo chceme. A chceme tu mladé dievča. Mladé dievča oblečené v takom pouličnom oblečení. Dobre. Chceme, aby mala na čiapke baseballovú čiapku. Takže baseball na hlave. Dobre. A chceme, aby bolo biele pozadie. Takže dáme, že sa vynára oproti ostrému Pixar nespoznáva ostrému bielemu pozadiu, aby nám zmizli tie budovy. Dobre. A ešte dáme, aby tie čiary boli tučné, atramentové. Dobre. Dievča sa mi zdá nutné, tak to zmeníme na niečo antropomorfované, čo sa bude podobať na človeka. Takže tu dáme antro. A to sa píše, tuším, takto. Antropomorfik. Antropomorfik. To dokopy antropomorfik. A čo dáme? Dajme tomu Yeti. Super. Môžeme tu dať, dajme tomu krokodíla. Aj to sa mi páči. Môžeme skúsiť čipmanka. Ten je príliš normálny, je nosorožca. Celkom zaujímavé. Môžeme zmeniť, dajme tomu pozadie na červené.
Super. Potom dáme vygenerovať, vypublikovať a máme to hotové.